Dobrý deň, moje meno je Andrej Lisický a dnes si predstavíme JBL Flip. Je to vlastne väčší brat nedávno predstaveného JBL Micro Wireless, ktorý sme si pozerali. Rozdiel medzi týmito dvomi zariadeniami je hlavne v tom, že tento má v sebe integrovaný mikrofón, čo už môžeme vidieť aj priamo na obale, a nachádzajú sa v ňom vlastne stereo reproduktory, čiže aj tá kvalita zvuku by mala byť lepšia. Ako môžeme vidieť, tiež je to jedno zo zariadení, ktoré dostalo ocenenie za dizajn. Čiže môžeme sa pozrieť, čo sa nám nachádza v krabičke alebo aj na krabičke. Čiže na boku klasická grafika. Vidíme, že tam je teda mikrofón, že je nabíjateľný, mal by vydržať 5 hodín a teda, že má pripojiteľnosť cez Bluetooth. Na zadnej strane akurát tak návod na obsluhu a už nič podstatné, takže môžeme pokračovať tým, že sa pozrieme, čo sa nám nachádza v krabici. Bok. Čiže samotný reproduktor si dáme ešte na chvíľku na bok a pozrieme si, čo sa nám nachádza v príslušenstve. Má to ešte svoju váhu. Takže tu je toho trošku viac. Dobre. Čiže v príslušenstve sa nám nachádza nabíjačka a sme vybavení aj konektormi pre náš konektor, ešte tuším, to je anglická, ak sa nemýlim, áno, UK, United Kingdom. A plus, tu máme púzdierko, to je trošku kvalitnejšie, ako to, čo sa vlastne nachádzalo k predchodcovi, čiže je to spracovanie na vyššej úrovni a vlastne ďalej už je to len návod v originál jazyku. Takže môžeme pokračovať vlastne v predstavení nášho reproduktoru. Ten si pekne vydolujeme z obalu. Môžeme si ho prezrieť, ako už vlastne hneď z prvého pohľadu vidno, tam tie dva reproduktory cez tú mriežku presvítajú. Kvalita spracovania hneď na človeka spraví dojem, že je to jedno vlastne kvalitný masívny kus, čiže môžeme začať kľudne vzadu. Prípojka na vlastne nabíjačku, čiže už toto nebudete môcť napájať cez micro USB ako vlastne ten menší model. Je to predsa len určené skôr do kancelárie ako hands-free, a čiže skôr pre niekoho, kto teda veľa telefonuje z kancelárie a nemá rád stále telefon pri uchu alebo nejaké Bluetooth sluchátko. Čiže ďalej je tu aux-in prípojka, čiže môžete pripojiť nejaké zariadenie. Tlačítko na zdvihnutie hovorov, regulácia hlasitosti, tlačítko na spustenie a na ďalšej strane už sa nám nenachádza nič. Čiže môžeme si telefón spárovať, alebo teda reproduktor spárovať s telefónom. Takže začneme na tým, že pustíme zariadenie. Čuli sme hneď zvuk, že sa nám pustilo. Dobre, ideme do Bluetoothu. A, už to máme. No, trošku si stiahneme tú hlasitosť. Menej neviete, že aká tá hlasitosť tam je nastavená, takže treba to len skúsime pustiť nejakú hudbu. OK. Dobre, hlasitosť aj vlastne kvalita týchto reproduktorov obidvoch je veľmi kvalitná, aj keď teda tento je stereo, takže kvalita toho zvuku, ktorá vlastne z tohto pôjde, je určite na vyššej úrovni. Čiže môžeme si skúsiť ešte nejaký telefón vytočiť. On by vlastne automaticky... Že nám vlastne púšťa možnosť. No. No, už potom by ste pokračovali v klasickom hovore, čiže by ste mohli pokecať, alebo priamo v tom zariadení je teda ten Bluetooth, alebo teda mikrofón, takže zariadenie bez problémov zvláda aj, nahradí teda hands-free sadu. Je to viac menej použiteľné,
A hlavne teda pre ľudí, ktorí povedzme pracujú v kancelárii a majú veľa roboty a plné ruky práce a popri tom ešte teda chcú zvládať nejaké telefonovania, nechcú mať nejaké slúchadka celý deň na ušiach alebo Bluetooth. Čiže z tohto hľadiska je toto zariadenie vlastne pre tých ľudí ako stvorené. Ale viac menej to použitie vlastne celku široké, nakoľko teda je to stereo reproduktor, ktorý pomerne o veľmi kvalitnom zvuku teda, alebo aj hlasitosť, aj teda zvuk na hľadom na rozmery, ktorý vydáva, je veľmi kvalitný, takže je to použiteľné ako malá hi-fi súprava vlastne do izby. Celkovo zariadenie JBL Flip na mňa spravilo dojem. Kvalita spracovania je na vysokej úrovni, takisto aj použiteľnosť toho zariadenia je odoširšia ako na tom predchádzajúcom modele. Výhoda toho bola, že je prenosná, ale teda zase tento je skôr určený pre buď to domácnosť, povedzme do nejakej detskej izby, kde nepotrebujete zbytočne mať nejaký veľký reproduktor, je to aj prenosnejšie, takže nepotrebujete vežu a viac medie už aj tak všetci teraz majú svoju hudbu, buď to na mobilných telefónoch, alebo na iných prehrávačoch, ktoré majú aj v sebe Bluetooth. Takisto sa dá použiť v kancelárii, keďže má vbudovaný mikrofón, je to vlastne hands-free, takže ušetrí vám nosenie nejakého sluchátka, pokiaľ nepreberáte cez telefón nič súkromné, tak je to úplne super vecička, čiže ľahko si zdvihnete hovor, pokecáte si a zase zložíte a nemusíte kvôli tomu mať nejaký sluchátko celý deň na ušiach. Má to svoje výhody aj nevýhody. Kvalita toho zariadenia je na vysokej úrovni, výdrž baterky tiež by mala byť dostatočná. Myslím, že na taký ten prenos, aj keď teda skôr je to zariadenie určené na nejaký kancelársky stolík alebo na poličku. Odo mňa je to na dnes všetko. Ďakujem pekne, majte sa, dovidenia.